Dobrý deň. V tomto videu si vysvetlíme rozdiely medzi rôznymi typmi solárnych systémov. Ako prvý si ukážeme sieťový systém. Výhodou je nižšia cena, pretože neobsahuje batériu a zároveň je menšia náročnosť inštalácie. Jeho súčasťou sú solárne panely, sieťový menič a ďalšie príslušenstvo. Ak na panely svieti slnko, panely vyrábajú elektrínu, ktorá sa cez menič dostáva k spotrebičom. Ak by bola aktuálna spotreba vyššia, zvyšok si sieťový menič primieša z prívodu elektriny. Takýto systém odporúčame zákazníkom, ktorých primárnym cieľom je úspora nákladov a rýchla návratnosť. Menšou nevýhodou je, že tento systém nemôžete využiť ako zálohu pre prípad výpadku elektriny. Sieťový menič potrebuje pre svoj chod štandardný prívod elektriny. Ak chcete mať solárny systém, ktorý môžete využiť aj v prípade výpadku elektriny, potom potrebujete hybridný systém. Je to sieťový systém v kombinácii s batériou. Výhodou je práve možnosť ukladania energie do batérií, z ktorých je možné energiu čerpať neskôr, alebo v prípade výpadku elektriny. Systém rovnako spolupracuje s distribučnou sieťou. Nevýhodou sú vyššie vstupné náklady práve v dôsledku batérie. Hybridný systém odporúčame zákazníkom, ktorí žijú v rodinnom dome, chcú byť sebestačnejší a pripravení aj na výpadok elektriny. Samostatná kapitola je ostrovný alebo off-grid systém. Je to systém, ktorý musí obsahovať batériu a ktorý je úplne oddelený od prívodu štandardnej elektrickej energie. Ostrovný systém je vhodný skôr na miesta ako chaty, karavany a kemping. Hlavné komponenty sú solárne panely, regulátor, batérie, menič napätia a ďalšie príslušenstvo. Pri ostrovnom systéme nepočítame návratnosť, pretože jeho účelom je poskytnúť energiu na mieste, kde nie je iná možnosť. Verím, že sme vám týmto videom uľahčili prehľad v systémoch. Ak ale máte akékoľvek otázky, neváhajte sa na nás obrátiť a pridať sa tak 40 000 spokojným zákazníkom.